Takže vítáme vás při další epizodě. Cestujte s námi a kde nezacestujete, tak... Či sa môže? Cigánskí cestovatelia, ktorí práve teraz cestujú zo Sheffieldu do Londýna a z Londýna lietadlom smer... Sorry, Košice. Takže sme tu zas a práve teraz nám prichádza ďalší host, ktorému musíme odrezať ďalší buš. Takže práve teraz som našiel našu pomocku, ktorú budeme potrebovať. Tu mimochodom v tejto izbe máme všetky potrebné veci. No nie až tak, ale je tu bordel. Ideme ďalej. Takže sme na mieste. Tu je môj pomocník, ktorý mi pomôže zrezať nejaké konáre. Nech sa páči, mladý pán. A ideme na to. Čo sa taká mina? Ty bordo spúžela tu. Kadiak, dosť... More. Za chvíľku sa uvidíme. Takže teraz vám následne ukážeme, ako sa odreže konár. Konár zo strom. Takže už jednu palicu mám. Mimochodom, to, na to si dáme klobásky alebo slaninku. A ukážeme vám, ako po domácky sa robí ozajstná grilovačka. Takže drevo máme pripravené. Mimochodom, ako vidíte, máme tu bordel, ale tento bordel je len dočasný, lebo tu sa pracuje. Takže tu moji dvaja rakle bratia, tu jeden tento raklo, tento už skoro nemá vlasy, nám prinesol teraz stôl. Kde mi ide? Tak, uvidíme sa za chvíľku. Dobre, ideme ďalej. Mimochodom, teraz sa nachádzame na Slovensku. Konkrétne Pavlovce nad Uhom. Dlhá noc. Takže ohník. Ohník už horí. A ideme ďalej. Teraz máme mesko. Takže práve ideme teraz na ryby. Takže vítame vás v ďalšom dieli, v seriáli Cestujeme s cigánmi. Po celom svete. Práve teraz sme sa vybrali kempovať na zemplickú širavu. Neviem, ako dlho tam plánujeme ostať, ale určite cez jednu noc. Práve je 31 stupňov. Máme 31 stupňov. Smer Tesco. Potrebujeme kúpiť nejaké zásoby, nejaké mesko. Nejaké debiliny. Horký more jau. Je horko. Mir je horka, mande. Mečá prinkeri, mečo.
Veď čo mal pro páru? Takže štartujeme. A špakáči máme. See ya after half an hour. Uvidíme sa na Šírave. Takže sme dorazili na Šíravu. Na Šívaru. Je tu prekrásne. Voda je fantastická. Máme tu perfektné miestečko na kempovanie. Nie je lepšie miesto než Šírava. Na kemping jedine Šírava. Práve teraz pripravujeme náš čln. Mimochodom máme motorový čln, takže zažijeme kopec srandy. Tu je môj unkl Indian Jones. Indian Jones. Najväčší rybár na Slovensku, ktorý stáva o 5 ráno. Tam sa niekto potí! Tam sa niekto potí! Takže otvárame prvé pivo. Takže teraz potrebujeme urobiť stan, rozložiť stan, ohnisko a ideme na to. Zase jednou odvíhal, mám mu ruchu nie. Ty meka. To bude mňamka. Vykrepa. Wow. Na zavri púru. Vykrep. Držím. Držím? Daj držaj tata. Malo zvíka. Celý klobásu. Nevykrepov klobásu Roma. To bude zaujímavé. Pána Biko. Slovenská. Dnes sme tu. Aká moro je ryba? Mrda mušli. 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 Mr
Nemá bároso. Nemá bároso. To bola nejaká obrovská ryba, to bol nejaký žralok. Kachňora, pečon. Neng, fajn, už žaros. Nie je fajná chrunkáva. Krídelka už idú. Za chvíľu sú tu.